Vlastne to, čo tu mám, ste aj vy nakreslení. Vážne. A sme ako čo? Ako Simpsonovci. Áno. No môže dobre. Byť, stení. Takže vlastne zaujímavá vec, čo sa hovorí o Simpsonovcoch, je, že vlastne predpovedajú budúcnosť. Že všetko, čo sa odohrá v tej reálnej epizóde, sa niekedy stane. A ja som si teda na náročky nakresla, že vyhrám teda tie peniaze a je to aj tuto zobrazené. Aha. Takže to naozaj potvrdilo to, ako to funguje. Áno, a čo hovoríte o týchto štyroch, ktorých ste znázornili? No, najťažšie sa mi kresol pán Hudák. To bolo to, naozaj čo, najťažšie. Nie, ale veľce charakteristicky. A najviac sa mi asi podarila pani Šebová, preto som s vami aj začala. Je, teším sa. Emka, kreslili ste aj niekoho iného ešte okrem nás? Nakreslila sa napríklad aj pani reportérku TV Joj Dianu Pavlisovú, ktorá to aj zdieľala na svojich sociálnych sieťach. Prečo tí Simpsonomci vám tak rezonujú? Tak vlastne k tomu ma priviedla kamoška, ktorá to videla niekde na internete, že sa to robí. A vedela, že ja pracujem na grafickom tablete, že či to nechcem pre ňu spraviť, tak som to vyskúšala, ale vtedy sa to rozbehlo. A veľa ľudí si to pýta? Postupne sa to viacej rozširuje. Chcú to aj do firiem, bude... alebo len súkromné osoby? Pre firmy robím inakšiu grafiku. A toto ste vy, Emka? Áno. Taká rada, že vyhrala som? Hurá! Bude náš štúdium, bude náš pipko. Emi, no. Myslíte si, že vydržíte dlho u Simpsonovcov, alebo prídu iné postavičky? Tak podľa mňa ono sa to stále nejako posúva ďalej a... Uh-huh. Asi myslím, že to pôjde ďalej inakším smerom. Mám pre vás jednu smutnú správu. Toto vám už nevrátim. To je pre vás. Ja som to prinesla 5. To je zase veselá správa. Takže pre každého. Ema Vozafová je autorka grafických portrétov. Wow.